nových kanónů. Jestli více píšeš pěšiny a potom nebude nič taky. To je o čem strašně. To se tak to bylo o čem těžké mi tak urobit. Aby toto ožili taky. Mě vy jste už pozreli mě, že jsme robili první část za blízakami jsme išli. Já jdem teda sám to robit. No můj bratr išel velkou. On už nechce sama musím to robit. Tak musím jít za blízakami. Máš tady čas pariány zase. A teraz my jdeme robit druhou část. Hej, počkejte mě. Okay, labi. Потом я скажу, я иду сюда, а Юля, aktivita Talianova snaha o prekvapenie. Môžeme povedať, že im to absolútne vyšlo, pretože Švajčiari nestihli zareagovať na ten obúčik, ktorý preletel celú tú... Vidíme nejakú budovu. Čo takové? Tu takové prišla som trošku vonku a našla som nejakú budovu. Ideme po schodách. Ja neviem, aká je taká je špúďuša. Ja neviem, aká je to budova. A my ideme hore. Po zime. Ideme dole. Je tu tá. Vidíte? Ten on teraz preblížal, ja som sa tak zbala, lebo som tak nevidel. Ideme ďalšie budovu. Neviem, prečo to tu priniesli. Tak ja viem, aby tu zavolali prízraky, lebo ja som také niečo už robila. Aké budova je tu, bývá mi nevieme kto. Fuj, také žitko. No, ďalšiu budovu sme našli. Ideme hore. Ja sa tak bavím. Ideme ticho. Oni si tam možno na ten stojk sa hrajú. Ja som už sa zabludila. Nemôžete ísť, zabludila som sa. No budeme dožďať, kto niekde tu príde a zachráni ma. Je to tu tak strašné. Trošku bylo ticho. Tady vlastně krusák. Nevím, čo robiť. Ideme to. Neviem, kde sú. Ešte idem. Došla som im dolu. Počkám. Uvidíme, či mě už někdo zachrání.
niekto príde a zachráni. Budeme tu nás čekať, dajte mi trošku voľu. Ešte raz toto kúpiť. Oni prichod bavia to dávajú víno. A chodíme už do ešte raz. Môžeme tu počkať. Už neviem, kde môžeme ísť. Tu počkám, hej. Vidíte to? Ochránime sme to. Už. Vidíte? Tu máš kráľa ešte. Ja neviem, zima je tak, teraz som měla už. Počkám, kto tu príde a zoberie na kindu. Ja neviem, čo tu dělat. Ja ani hlas neviem. Dajte mi! Pozrite, to je nás. To je kůžba. Snička nějaká. Ja neviem, čo to snička. Ja mám nekdy dávačka. Ja mám nekdy dávačka. Už tak to ještě trvá. Ja trošku počkám. No. Ja neviem, že pôjdem hore, ešte hore. Vidíte, že je tam vodu. Hej. Ja myslím, že to nie je to môj dom. Ideme, ja som sa strašne zabludila. To je neviem. Tak som sa zabludila, takže ja neviem kde. Som sa zabludila. No. Už nevládem tu si prísadnem, až môžeme počkať. Čo to je, okolo tam tak svietí? Tam nie je sloboda, ja som už tam pozrel. Tam len sú poklady. Teraz čo budeme robiť? Ja neviem, kde je môj dom. Ja len môžem ísť rovno a tam, že tam môj dom nebude. No. Čo budeme robiť? Ja nechcem tu zostať až do noca. A tu je žutka rada. Môžeme to nejít ešte neskôrčiť. A myslím, že ja to končím. Ja vám môžem niečo povedať. Nejaký challenge, niekto pridal. Dávaj, pozrieme, aký challenge urobíme. To je napísané. Urobte challenge a vidíš tvoj dom. Challenge. Musíš rýchlo ísť hore, tam žutka voda a ešte to. Ak to robíš, to budeš mať všetko. A nájdem môj dom. Asi. Ideme hore. Nájdem môj dom. Rýchlo. Lebo tam nemôžeš pýtať a ešte nemôžeš
východ tam bylo napsané. No, ideme. Až tam napísané je. Čo je to? Tak pekne je to. No. Tato jsem ještě nikdy nepil. A tam s chlapcami nie, tam šutko. Tato už bylo žlutky, hej. Idem pít vodu, zapijem se ještě trošku nič. Políbe myslí. Už skončím na cílu. Iba 8 minút na to, aby ukonal 100% celého času. To je parády. Skupina Manchester City 28 ročný. A každý, ktorý už vidí, myslím, že ťažiská hra do jeho 20. minúta, až na Liverpoole. Tak, čaká. Tak jsem se spokojovala jsem. Viděli jste tam očím žitkáta. Robíme třetí, za přístrojkami, to už budeme se najít, budeme tady. Поставьте лайк под видео, напишите комментарий. Вы сте так жутко напишите, вы сте видели призрака, подписывайтесь на меня, просим подпишитесь на меня. Я сам забыла первый раз, а напишите, подписывайтесь на меня, aby som mala veľká подписку. Ktorá musíme, prosím, budete. Подпишитесь на меня, просим вас, подпишитесь. Там дole je ako čučuľa na názvike. Ja som napísala 200 milión podpisov. To mňa nepodpisí už 100 človek na mňa nepodpisí, hej. Ešte trošku, a my budeme to asi, hej. Pustite, a sem poká.